Júnové cyklostredy, ktoré mala pod palcom Mestská informačná kancelária, sa stretli s pozitívnym ohlasom medzi rekreačnými cyklistami. Spolu so sprievodcom Rasťom Hudecom absolvovali 5 cyklojazd po trasách v Poprade a okolí. Paradoxne, najväčší záujem bol o dlhšie a náročnejšie túry. Aj to je motivácia v budúcnosti sa s touto aktivitou ešte viac pohrať. 5 júnových cyklostried majú premiérovo za sebou rekreační cyklisti v sprievode Rasťa Hudeca z Mestskej informačnej kancelárie. Túlali sa po Poprade, Kvetnici, ale zašli aj do Gánoviec či cyklochodníkom do Lopušnej doliny. Práve menej známe a dlhšie trasy boli viac preferované. Na to bolo vynikajúce ohlasy a nemenej dôležitým faktorom je určite počasie, ktoré nám prialo a každú júnovú cyklostredu sme mali krásne slnečno. Tí, čo sa pridali, neoľutovali. Cyklistika je nádherný šport. A takíto nadšenci sa stali aj stálicami júnových cyklostried. Jednu som vynechal. Iní možno dlhšie váhali, ale dokázali si vybrať. Napríklad i poslednú trasu okolo Krížovej. Chodím tuto okolo Krížovej dosť často. Je to taká moja obľúbená trasa. Väčšinou sama to chodím, tak chcem vyskúšať s ostatnými teraz. Nápad Rasťa Hudeca sa teda ujal a preto má toto podujatie zelenú aj do budúcna. Stále je však čo vylepšovať. Možno to do budúcnosti trošku rozvinieme. Išlo nám predovšetkým o to ukázať Popračanom možnosti cykloturistiky v okolí, ale teda nielen domácim, ale aj dajme tomu turistom, ktorí zatiaľ nechodia, ale veríme, že do budúcich rokov cyklistika bude témou číslo 1 a Poprad má čo ukázať. Tak uvidíme. Tento rok je v Poprade najmä zahraničných turistov pomenej, ale keďže v Poprade sa bicykluje o 106, cyklostredy tu majú určite svoje miesto.